habits lead to late nights ending alone. Conversations with a stranger I barely know. Yo, čauky. Vítam vás v prvom oficiálnom M-blogu, ktorý bude vychádzať na mojom YouTubeovom kanáli, takže kto ešte nemá odberený, krásne tam pekne hodí. A vyzerá to tak, že od prvého takého informatívneho vlogu uplynulo koľko? 2 mesiace plus minus. Cirka. Takže zatiaľ čo sa zmenilo, tak je to, že som moc teraz nenatáčal z toho jediného dôvodu, a to, že som si riešil vlastne vodičák a tento mesiac, čo bude máj, tak si budem riešiť aj auto, takže tam až tiež ako zaoberiem, ešte nepoviem jaké, ale je to prekvapený, čiže asi tak. A uvidíme, čo bude ďalej. Vidíme sa ďalej. Just shoot for the stars. If it feels right and aim for my heart. If you feel like so take me away and make it okay. I swear I'll behave. You wanted control, so we waited. I put on a show. Now we're naked. You say I'm a kid. My ego is big. I don't give a shit. And it goes like this. Take me by the tongue and I'll know you. Kiss me till you drunk. Tak som tu späť. Dnešný plán na dnešný deň a na tento M-blog je taký, že sa stretávam s kamarádom a ďalej uvidíme, čo bude. Možno tento vlog bude kratší a troška taký informatívnejší, nebudem taký akčný, ak bude ďalší. Tak uvidíme, keď sa vám budú tieto vlogy aj páčiť. Stačí hodiť like, pekný koment a uvidíme, či mám tu ďalej pokračovať sa na to vyprecet. Ideme ďalej. Tohto fešáka som bol. Kto nebol, odporúčam film Michael, najlepší biotopik, ktorý kedy bol urobený. Odporúčam. Kto nebol, nech príde. A ešte v tomto kine. Som zase tu späť. Je až jeden značka, že 30. Ja v autoškole jeden z takzvaných 40, to sa nehovorí. Tak. Asi to budem už aj ukončovať pomaličky, lebo zbytočne sa bude predušovať takýto typ vlogu. Neviem, či ma teraz bude očuť, lebo 400 auta tieto chodí, ty kokos, ma to sere. Lepšie bude, keď budem v akom uzavretom mieste. Tak idem si zatiaľ užiť pokec dneska von a dúfam, že sa vám prvý oficiálny M-vlog páčil. Ak áno, hoďte mi like, odber, sledujte na sociálnych sieťach ako Instagram a vidíme sa pri ďalšom. Zatiaľ čauky.